Ahojte priatelia, takže pripravil som si pre vás videjko z posledných 3 týždňov, ktoré som strávil na vyrovnávacej nádrži Malá Domaša. V tomto videu sa vám budem snažiť ukázať to, ako som chytal, na čo som chytal, s čím som sa tam trápil, aké úspechy som dosiahol a dúfam, že troška vás namotivujem alebo respektíve ukážem niečo nové, čo možno niekedy v budúcnosti pri vode využijete. Tak čipsy do ruky a sledujte video. Ahojte zatiaľ. No, tak pripravíme si krmivo, ktoré tu už mám vyskúšané, ktoré som tu za 2 týždne v podstate robil. Takže základ krmiva budú pelety Soulbice, ktoré si pripravíme. Ja ich pripravujem tak, že si ich vysypem. Teraz si ich zalejeme vodou. Do vody a do pelet pridám posilovač ananás. Dáme ho tam celý, nebudeme nič rybám sanovať. Potrebujeme v podstate dosiahnuť to, aby to krmivo bolo čo najviac výrazné a čo najviac silné. Keďže krmi sa tu vo veľkom množstve, ľudia tu sypú kvantum kukurice alebo mirabelky alebo sliviek, tak my nejdeme na množstvo, ale na kvalitu a na sílu krmiva. Takže necháme to nejakých 30 sekúnd odstať. Medzi tým si pripravíme ananásové krmivko. Takže dneska sa snažíme ísť do toho ananásu, keďže chceme chytať kaprov, poprípade aj amurov. Tak, pelety si scedíme, vylejeme vodu. V podstate máte možnosť vidieť, že aj tie peletky chytili žltú farbu od toho posilovača, keďže má to vlastne ten posilovač nielenže ananásovú príchuť, ale aj robí žltý mrak. Takže nám pekne tieto peletky sfarbil do žltej farby. Tieto peletky vysypeme do krmiva. Poriadne to premiešame. Keďže to krmivo robíme silné, tak je vysoký predpoklad toho, že nám do toho vletí aj malá ryba. Preto potrebujeme to krmivo troška, aby bolo hrubšie, aby tam niečo ostalo aj pre tú väčšiu rybu. To tam menšia ryba bude vyjedávať. A tú vodu, ktorú sme si, vlastne ktorá nám ostala z toho, jak sme sedeli peletky, tak ju vlastne využijeme tak, že ju naspäť vlejeme do krmiva. A krmivko si zamiešame. Necháme ho chvíľku, nech postojí, nech sa krmivko troška začne nám pracovať a potom si ho naspäť dovlhčíme. Stavím montáž, na ktorú som tu nalovil. Takže silón je o hrúbke 0,22, metodový silón potápavý tmavej farby. Potom nasleduje takýto medzikus, je to asi pol metra, 60 cm šnúry. Túto šnúru dávam hlavne kvôli tomu, lebo ak prídu väčšie ryby, ktoré tu nás sú, aby som o nich neprišiel. Keďže tu na tie ryby taktiež vyhľadávajú prekážky, či už aj tú trávu, ktoré je tu pomerne dosť, tak kvôli tomu volím tu na túto šnúru, aby som tie veľké ryby vedel vytiahnuť aj z prekážok. A možno viacerí mi dáte za pravdu, že najčastejšie silón, kde sa poškodí, je hneď nad krmítkom, takže aj kvôli tomuto sa snažím mať túto časť zabezpečenú šnúrou. Krmítko používam 50 gramové, toto je od Mikada, moje obľúbené. Prečo ho mám rád, je jednoduchý dôvod, lebo viem tu dať aj väčšiu nástrahu, keď potrebujem selektovať. Občas to robím aj tak, že miesto waftersek začnem používať aj boilisy. Čo sa týka nadvesa, 7 cm, taktiež je robený zo šnúrky,
0,14. Hák je vo veľkosti 8. Keď si máte možnosť všimnúť, trne používam 7 mm a vlastne tu ešte dávam takúto búžírku, aby ten trn s wafterskou mi nelietal. Takže použijeme od Soulbicesu KMA, je to Ananas a Butyrix, moja veľmi obľúbená nástraha, ktorá mi priniesla už veľa pekných rýb. Takže pekne si ju dáme na trň. No a teraz si tu dáme krmivko. Poriadne zatlačíme, aby sa nám krmivko nerozpadlo počas letu. Ja to zvyknem ešte dotlačovať rukou. Istota je gulomet, ako sa hovorí. Takže poriadne dotlačené. A čo sa mi tu osvedčilo je používať ešte, aj keď hovorím, to krmivo musí byť silné. A preto dávam ešte aj gel na vrch, aby to krmivo som čo najviac vypeckoval. Takže dáme tu ešte pekne gelík. Je dobré, keď ten gelík necháte chvíľku postať na tom krmive, nech krmivo ho troška siakne, aby sa nestalo to, že nejak to hodíte do vody, tak ten gel sa na hladine vám rozbije. Je dobré chvíľku počkať, on sa tu troška saje do tejto časti a keď to pekne dopadne na dno, tak ten gel začne fungovať a robiť mrak a lákať ryby. Tak a v podstate teraz som si nahodil na vzdialenosť, kde budem loviť. A čo robím, čo možno veľa z vás nerobí, je to, že si klipujem. Takže pekne si silom zaklipujem. A je to vlastne preto, aby som vždy hádzal na jedno miesto. Ja to dokonca robím tak, že jednu udicu mám zaklipovanú. Celou udicou to stále hážem na jedno miesto. Druhú udicu neklipujem. A to pre ten prípad, aby som potreboval tú rybu hľadať. Lebo občas sa môže stať, že tá ryba sa stiahne za krmivo alebo na pravú alebo na ľavú stranu. Takže pokiaľ by mi ryba nešla tam, kde to mám zaklipované, tak s druhou udicou tú rybu začnem hľadať. Môžeme loviť.
Čo sa týka krmiva, ktoré som používal behom týchto 3 týždňov, šlo o príchuť ananás a Butyrix a mango. V podstate najlepšie sa ukázal byť ananás a mango. To mi tiež celkom dobre bavilo, ale čo bolo veľmi dôležité, že to krmivo muselo byť sladké. A čo som do toho krmiva dával ešte, bolo toto, tento Sweet Gold Liquid, ktorý je sladký. A dokonca raz sa stalo, že som si ho zabudol doma, tak som použil ako náhradu melasu. A melas spravil ten istý efekt. Krmivo osladila a zvyšil sa mi počet záberov a rýb. Nástrahy, ktoré som používal, boli v 3 veľkostiach. 4 mm, 6 mm a 8 mm. A v podstate 90% rýb som chytil na príchuť ananás. Takže evidentne ten ananás behom týchto 3 týždňov im chutil. Dokonca keď nastali tieto tropické horúčavy, ktoré teraz sme tu mali, tak vlastne tá ryba začala už fakt že špekulovať. Dokonca jedna rybačka vyzerala, že veľmi dobre nedopadne, ale našťastie po špekuláciách a premýšľaní, čo zmeniť, aby tá ryba nám nabehla a začala brať, bolo aj to, keď som zmenil waftersky. Bolo to síce len v jednom prípade, ale bolo to úspešné, zmenil za popky, ktoré boli fakt že malé, boli to tiež nejaké 6-ky a vtedy opäť nám tá ryba pekne nabehla a začali sme odchytávať kapríkov. A vlastne nie preto sa nadarmo hovorí, že každý deň na rybách je iný a aj keď vám niečo funguje, je vždy potrebné to prispôsobiť aktuálnej hodine, respektíve dňu, lebo vždy tá ryba sa správa troška ináč. Čiže čo sa netreba bať, je špekulovať, vymýšľať a skúšať. A hlavne, ak ryba nebere. Samozrejme, ak ryba bere, chytať na to, čo je osvedčené. A to som vlastne robil aj tieto 3 týždne. Shadows sharp like switchblade knives. Run or fight, no room to think. Blood on pavement paints the ink. We're the wolves, howl on the prowl. Siren songs won't make us bow. Steel and flames beneath the moon. Chaos rises, coming soon. And pedal down. Rules. Tak, konečne to prišlo, konečne. Spravil som si nový osobák. Krásny Amur, 90 cm. Počítam, že váhu mohol mať okolo 8 kg. No dneska som konečne na malej domaši uspel a zažil úplne perfektnú rybačku, lebo ryba bola aktívna hneď od začiatku. Fakt za pár hodín lovu sa mi podarilo vyťahnuť 3 kaprov, kopec pekných pleskáčov, no a ako čerešnička na torte bol ten Amur. Chytal som dneska na ananásové krmivko, ktoré som úplne že vypeckoval. Proste spravil som ho fakt že extra silné, lebo vedel som, že buď tú rybu dostanem na množstvo krmiva, alebo ju dostanem jednoducho na kvalitu. A keďže mal som málo času dneska na ryby, len pár hodín, tak som to dal na tú kvalitu. A podarilo sa. A čo bolo zaujímavé, že 90% rýb a taktiež aj ten Amur bol chytený na 4 mm wafterskú 8 hák. Takže fakt netreba sa bať malých nástrah a malých hákov. Je to len o trpezlivosti prejsť aj cez tú menšiu rybu a dopracovať sa aj k tej väčšej. Konečne som uspel na malej domaši. Nechodím tu až tak často a o to si to viacej vážim, že sa mi podarilo dneska takto zabodovať. No, som plný emócií a zážitkov po dneškajšku.
Tak a moje 3-týždňové zaplnenie na Malej Domaši je tým pádom ukončené a je čas sa presunúť na nový revír. Fakt sa nemám na čo sťažovať. Kopec ulovených krásnych rýb, či už to boli amure, kapre, pleskače, ktoré atakovali niektoré aj 60 cm. Fakt úplne super. Množstvo krásnych súbojov, samozrejme boli súboje aj ktoré som nezvládol. Nie každá ryba sa dá vždy vyťahnuť, veď aj ryba musí mať svoju šancu pri súboji, ak ju zdolávate. Takže táto misia Malá Domaša je úspešne ukončená a ide sa ďalej. Sám som zvedavý, kde moje kroky budú namierené na najbližšie rybačky, tak držte mi palce, sledujte ma a čoskoro sa vidíme, buď to pri vode alebo v našom obchode. Ahojte.